Vyrazíš na plavbu do Južnej Ameriky. Je v tom háčik? A prepravíš mi do Francúzska zásielku. V prístavoch je oveľa menšia kontrola. Je v tom háčik. Platia 3 pravidlá. Pravidlo číslo 1. Zásielku nesmieš otvoriť. Po filmoch Babysitting, Alibi na mieru. Čo to je? Marsupilami. Pravidlo číslo 2. Neustále ju opatruj. Mám ho! Pravidlo číslo 3. Buď čo najdiskrétnejší. Ahoj, tak ako? Pôjdeš so ženou a synom. Budete menej nápadní. Kto sa prvý zasmeje, dostane facku. Nezbláznil si sa náhodou? Nová komédia Filipa Lešua. Je to veľmi vzácne zviera. Hľadáme žlté zviera s čiernymi škvrnami. Ak tu o ňom niekto má informácie, nech zdvihne ruku. Ja som to nebol. Bláznivý marsupilami. Bože, blíži sa to! Začneme horieť! Pomoc! Zateklo sa to! V kinách od 26. februára 2026.